Pac. Aua. Zíva. Ahojte. Vítam vás pri ďalšom fit vlogu. Budeme sa rozprávať o princípoch udržateľnej diety. Nemám rada slovo dieta, budeme tomu hovoriť spôsob stravovania, pretože dieta tak trošku vyplýva zo slova die, čo je umrieť. A to vlastne úplne nechceme. Pre mňa je slovo dieta niečo, čo nie je dlhodobé, niečo, čo určite skončí a teda je to niečo dočasné. A toto my nechceme. Elementy zdravého životného štýlu, strava, pohyb, spánok, regenerácia, nastavenie mysle, mindset, nejaká duša. Toto všetko sa vlastne spája v nás ako v 5. elemente, ktorý to všetko riadi, ktorý to všetko ovláda. Nebude to teda iba o strave, povieme si všetky tie elementy, čo je zásadné. Pritom, ak si chceme udržať nejaký spôsob stravovania, ak chceme sa stravovať teda tak, aby sme sa cítili spokojne, tá stabilná spokojnosť, to by malo byť našim cieľom, našim zámerom. Všetky diety, low carb, keto, paleo, proste čokoľvek, z čoho chceme schudnúť, majú jednu spoločnú vec, kalorický deficit. Všetky fungujú na tomto princípe kalorického deficitu, čo rozhoduje o úspechu. Trpezlivosť, konzistentnosť, udržateľnosť, pravidelnosť. Tieto 4 zásady my potrebujeme mať v tom našom spôsobe stravovania, v tom našom spôsobe životného štýlu, ktorý si akurát ideme. Trpezlivosť znamená dôverovať tomu procesu, ktorý si začala robiť. Konzistentnosť sa odvíja od trpezlivosti. Je to presne o tom, že veríš tým svojim krokom. Je to o tom vytrvať. Telo treba stimulovať, treba ho istým spôsobom šokovať, ale nie stále. To nie je o tom, že každý deň si mením ponožky. Je to o tom vytrvať pri niečom, sledovať, ako na to moje telo reaguje a potom podniknúť príslušné kroky k tomu, čo chcem. Čiže ak ja si napríklad vytvorím nejaký kalorický deficit, dajme tomu 200 kalórií deficit, čo je veľmi príjemné, vôbec to nebolí, a zistím, že po týždni sa neudialo nič, je to málo. Pokiaľ po mesiaci sa na 200 kalorickom deficite neudieje nič, vtedy je čas to zase o kúsok viacej stimulovať. Spraviť nejaký iný krok, možno zvýšiť pohyb. Udržiavať sa v nejakom rytme, v nejakom stabilnom rytme, ktorý riešime až potom, keď vidíme, že na to naše telo nereaguje, že sa v podstate nič nedeje. Konzistentnosť znamená veriť tomu, čo robím, byť trpezlivá a sledovať, ako na to moje telo reaguje. Nie meniť každý deň iný tréning, každý deň iná strava, každý deň iný deficit a tak ďalej. Proste nemôžem robiť prudké zmeny okamžite. Keby som si mala každý deň zvykať na niečo nové, je to psychicky veľmi náročné a práve to nie je udržateľné. A udržateľnosť je ďalší faktor, ktorý nám ovplyvňuje tú našu zmenu. Udržateľnosť je veľmi jednoduchá. Pýtaj sa otázku. Som toto, čo teraz robím, schopná robiť navždy? Som schopná pri tomto vydržať, nie trpieť? Pravidelnosť znamená robiť to každý deň, opakovať to každý deň. Je to vytváranie nejakého návyku. Čím pravidelnejšie ho robím, tým jednoduchšie to bude. Ako náhle niečo posúvam, ako náhle si neurobím z toho pravidelného, čo mám mať prioritu, tak proste potom mi to celé padá a ani konzistentnosť, ani trpezlivosť a nebude to ani udržateľné, proste všetko mi to padne. Potrebujem tieto 4 piliere úspešnej zmeny mať všetky pekne dodržané, všetkému veriť. Nie je to vôbec ťažké, pokiaľ pôjdeme postupnými krokmi, takými, ktoré nebudú našu myseľ bolieť, pretože všetko začína práve v našej mysli. Všetky tie elementy sa navzájom ovplyvňujú, každý vyplýva z každého, takže možno sa vám bude zdať, že je toho strašne veľa, ale není to o tom, že teraz v každom budem robiť toto. Áno, máme 4 elementy, takže 20 zásad pre Boha, to, čo mám robiť, nie. Ako náhle urobíte jeden, spravia sa ďalšie 3.
pretože takto to spolu naväzuje. Ako náhle spravíte ďalší, spravia sa ďalšie. Všetko to vyplýva, všetko je to spolu poprepájané. Vôbec to nie je o tom, že musím teraz robiť 20 vecí, dodržiavať každý deň a vlastne mi neostane čas na život. Je to veľmi individuálne, ale zároveň je to aplikovateľné úplne na každého, takže si môžete byť isté, že ako náhle spravíte jednu z týchto zmien, odrazí sa to ale markantne na všetkých ostatných sférach vášho života. Začneme teda prvým elementom. Je to strava, teda v strave si povieme 5 faktorov, ktoré nám pomôžu udržať náš životný štýl zdravý, naše stravovanie. Za prvé, čo sa týka stravy, potrebujeme mať kalorický deficit. Jednoducho. Keď chcem redukovať váhu, kalorický deficit. Nebudem to rozvíjať viacej, mali sme o tom už veľmi veľa videí. Poviem len to, že nesmie byť veľký. Naozaj musí byť taký, aby bol pre vás udržateľný. V každom tom elemente to, čo tam máme vymenované, musí stáť na tých 4 pilieroch, čo sme si povedali. Čiže aj ten kalorický deficit musí byť taký, aby som na ňom dokázala trpezlivá, konzistentná, aby bol udržateľný a aby bolo to pre mňa pravidelne robiteľné. Druhá vec, čo sa týka stravy, musí mi tá dieta chutiť. Musí mi ten môj štýl stravovania chutiť. Proste chuť je absolútne nepriestrelný faktor. Keď ti niečo nechutí, nevydržíš pri tom. Je to jasné. Za tretie, kvalita potravín. Kvalita prevyšuje nad kvantitou. To znamená, máme tam kalorický deficit. Ľudia by si mohli povedať, aha, tak super. Tak keďže musím byť v kalorickom deficite, to si vlastne môžem dať aj hamburger. Dám si 2 hamburgery denne, dám si potom už iba nejakú ovoce zeleninu, som v kalorickom deficite. Áno, je to neudržateľné a je to strašne jednotvárne a nie je to absolútne zdravé. Proste tam je vidno, že my sme zvolili kvantitu a teda sme sa zamerali na radšej menšie množstvo nekvalitného jedla ako na kvalitné jedlo pozostávajúce z takých nutrične bohatých potravín, aby som mala pokryté všetky svoje makronutrienty, čiže bielkoviny, sacharidy, tuky a zároveň aj všetky moje mikronutrienty. Vitamíny, minerály, stopové prvky, to všetko potrebujem na to, aby som dokázala byť trpezlivá, konzistentná, aby to bolo udržateľné, aby som dokázala to robiť pravidelne. Za štvrté, určite nesmú vo vašej diete chýbať bielkoviny a vláknina. Prečo? Práve bielkoviny a vláknina, samozrejme aj všetko ostatné. Ale bielkoviny a vláknina majú tzv. Autoregulačnú schopnosť. A to znamená, že majú nasycovaciu funkciu. Ako náhle zvýšim v svojej strave bielkoviny, zabezpečí mi to dlhodobú sýtosť a teda sa vyhnem nárazovému prejedaniu. To isté robí aj vláknina. Naplňuje nás, spôsobuje nám pocit sýtosti, a teda, okrem toho, že z nej máme veľmi veľa benefitov, čo sa týka trávenia, nepotrebujeme potom ujíždeť na nezdravých, spracovaných jedlách. No a posledná zásada v strave sú žiadne extrémy. Čiže ja si nemôžem z nuly vyskočiť na 100. Proste keď som doteraz jedla nekontrolovateľne, nejak automaticky, neriešila som to, nemôžem prejsť na totálne zdravú stravu. Ak som na niečom závislá, napríklad, ak sa neviem nabažiť sladkého, musím si to sekať postupne a nikto nehovorí, že to nemôžete jesť už vôbec nikdy. Áno, musí byť tá moja nová strava presne taká, aby mi chutila, aby sa tam ako keby preklopilo to nezdravé, tie moje nezdravé návyky s tými zdravými novými návykmi. Prejdeme na druhú sekciu. Druhým elementom je pohyb a takisto aj v pohybe si povieme 5 takých zásad. Prvá zásada, čo sa týka pohybu, musí ma to baviť tým spôsobom, že si nenájdem výhovorku. Pokiaľ sa označujete ako nešportový typ, alebo že vás to proste nič neviem, nemám na to talent, neexistuje. Iba ste nenašli ten svoj správny pohyb, ten pohyb, ktorý je pre vás ten vhodný. Presne ako keď poviete, že pohánku nenávidíte, je to hnus a nebudem to jesť, nie. Len ju neviete pripraviť.
Pokiaľ by ste chceli sa naučiť pripravovať napríklad pohánku, pšeno, quinoa a tak ďalej, náš program Som v kaši, raňajkový minikurs a základy zdravej výživy nájdete na mizulifestyle.sk. Druhá vec, chcem sa k nemu vrácať každý deň. Malo by to byť pre vás také, že viete, že áno, som k tomu schopná sa vrátiť po tej stránke, že vládzem, že si to môžem dovoliť finančne, že to môžem robiť za každého počasia. Proste nenájdem si žiadnu výhovorku na to, aby som to nešla robiť. Ten pohyb musí byť pre mňa dostupný. Už som to načrtla, musí byť dostupný časovo, musí byť zakomponovateľný do vášho životného štýlu, do vášho životného tempa. Najlepšia praobyčajná chôdza vonku na čerstvom vzduchu je to najlepšie, čo môžete pre seba spraviť. Do uší hudba, podcast, audiokniha, čokoľvek. Učím sa španielčinu, spájam príjemné s užitočným. Za štvrté, musí byť tento pohyb rozumne rozložený. Čiže okrem toho, že mám nejakú pohybovú aktivitu, čo sa týka kardia, teda srdce, aerobná aktivita, kedy vlastne spalujem tuky, musí tam byť v rovnováhe aj nejaký silový tréning, nejaké silové cvičenie, kde zapájam tie svaly. Môže to byť yoga, môže to byť pilates, môže to byť kalistenika, cvičenie s vlastnou váhou, hitko, čokoľvek, čo vás bude baviť. Nemusí to byť fitko. Náš program Cvičím teda som, zase na mizulifestyle.sk, je program cvičení zameraných len na vlastnú váhu, problémové partie, je tam aj kardio, je tam aj silový tréning, je to zvládnutelné, absolútne je to pre každého. A po piaté takisto, žiadne extrémy. To znamená, keď som nebola zvyknutá sa hýbať, že vôbec nemôžem začať behať 10 km denne. Ako náhle ja vyhrotím z 0 na 100, nemám sa kam posúvať. Kalorický deficit nemusím zvyšovať len tým, že si budem sekať jedlo. Kalorický deficit viem veľmi pohodlne zvyšovať práve pohybom. Pokiaľ na začiatok začnem 10-minútovou chôdzou, už to sa prejaví na tom kalorickom deficite. A tým pádom viem o 2 týždne pridať 5 minút, 10 minút. Viac. Mám kam napredovať. Toto je tá pozitívna stimulácia toho nášho tela, toho nášho metabolizmu. Čo sa týka spánku a regenerácie, je to veľmi, veľmi jednoduché a zároveň je to veľmi, veľmi podstatné. Kvalitný spánok. Spánok je najlepšia forma regenerácie. Nič lepšie ako spánok nie je. Čo je veľmi dôležité, čo sa týka regenerácie, zase rovnováha. Ak si ja myslím, že budem 3-krát do týždňa chodiť do fitka na hodinu a zvyšok dňa môžem odpočívať, lebo som mala ťažký tréning, tak to nie je úplne tá správna cesta. To, že chodíte 2-krát, 3-krát do týždňa cvičiť, sú len 2% vášho denného výdaja. Skôr sa zamerajte na regeneráciu, napríklad formou chôdze. Je to aktívna regenerácia, je to veľmi dobré, aj čo sa týka produkcie melatonínu. A to znamená, že zase mi to veľmi ovplyvní ten môj kvalitný spánok. Čiže vidíte, ako sa to pekne prepája. Za tretie je v regenerácii veľmi dôležité vedieť rozlišovať medzi lenivosťou a medzi únavou. Pretože sú dni, kedy sa nám naozaj, že nechce. Tu by som sa pozastavila nad tým, že či som si vybrala dobrý typ pohybu, pretože ja napríklad absolútne toto nemám. Veľmi dlho som nemala niečo také, že nechce sa mi. Naučiť sa rozlišovať medzi tým, či som fakt unavená, či cítim, že mám málo energie, že nevládzem, musíte mať chuť ísť cvičiť. Ako náhle nájdete výhovorky, že ešte musím urobiť toto a vlastne jeden mráčik je na oblohe, tak to bude pršať, nejdem. Keby ste boli naozaj unavené, tak reálne ležíte. Ležíte a spíte. A nerobíte tých 38 ďalších vecí, ktoré vlastne robíte namiesto toho cvičenia. Za štvrté, neexistuje, aby ste si začali odopierať odpočinok. Žiadne také, že nezaslúžim si odpočívať. Vy potrebujete odpočívať. Tu sa ani nebavíme o polemiky zaslúžim, nezaslúžim si. Vaše telo potrebuje regenerovať. No a Peťka zase. Žiadne extrémy. Rešpektujem signály, ktoré mi moje telo dáva. Ako náhle cítim, že budem chorá, ako náhle nevládzem, ako náhle cítim, že ma bolí hrdlo, alebo mám teplotu, proste prejavy tela chorobného stavu, tak rešpektujem ten stav a odložím to. Pretože keď idem cez chorobu, nedaj Bože, mám antibiotika, tak nielen, že ohrozujem svoj život,
ale si ako keby oddialujem ten svoj progres, pretože nevyležená choroba vás bude brzdiť dlhodobo. No a ideme na mindset, mysel a dušu. Posledný, štvrtý element. Tam som teda vybrala takisto 5 bodov. Neodmeňujem sa. To znamená, neberiem to, čo robím, ten svoj životný štýl ako nejaký trest. Ten svoj životný štýl beriem ako to najlepšie, čo si dávam, a preto sa ja nepotrebujem odmeňovať za to, že som sa išla prejsť. Už len tá chôdza sama o sebe je odmena. Pokiaľ sa potrebujete za niečo odmeňovať, znamená to, že robíte niečo, čo úplne sa vám nepáči. Zdravý životný štýl je niečo absolútne normálne a samozrejme, len sa k tomu potrebujeme vrátiť. Neodmeňujme sa ale za to, lebo si vytvárame takú nejakú fikciu toho, že to raz skončí. Alebo sa budete odmeňovať do konca života za každú vašu chôdzu, alebo za každý váš tréning. Zaslúžim si len to najlepšie. Ako náhle žijete v tom, že si pre seba doprajete len to najlepšie, bude to pre vás o mnoho jednoduchšie. Chcem byť zdravá, chcem byť silná, chcem zvládnuť, žiť, chcem sa cítiť dobre, chcem sa pekne obliekať, chcem tu byť pre svoje dieťa, užívať si život. Neznamená ísť 4-krát do týždňa do McDonaldu, pretože žijeme len raz. To najlepšie, čo môžete pre svoje telo urobiť, je pohyb. Z toho pohybu potom vyplývajú všetky ďalšie benefity. 3. Meditácia. Meditácia je také slovičko kúzelné zase. Meditácia je v podstate vec, kedy celú svoju pozornosť venujem nejakej činnosti, z ktorej mám radosť. Na udržanie si psychického a duševného zdravia si vyberajte aktivity, ktoré vám robia radosť. Nech je to absolútne čokoľvek. V prvom rade sa musíme postarať sami o seba a preto si neodopierajte radosti života. Ja napríklad veľmi rada žehlím, ale možno to bude tým, že žehlím raz za rok, lebo máme sušičku a serem na to trošku. Ďalšia vec je, že sa nesťažujem, respektíve nezaoberám sa situáciami alebo ľuďmi, ktoré nemôžem ovplyvniť. Jediné 2 veci, ktoré ovplyvniť môžem, je to, čo si vkladám do hlavy, teda čo konzumujem, a to, čo mám v hlave, teda na čo myslím. Trošku je možno, že fajn sa tak pozorovať pri rôznych situáciách počas dňa, ktoré zažívame a všímať si, ako na ne reagujeme. 90% vecí, ktoré sa dejú okolo nás, neovplyvníme. Ale to, čo môžeme ovplyvniť, je práve náš postoj k ním. Posledná vec, čo som vybrala v tomto mindsete alebo v našej duši, je hovoriť nie. Je to veľmi dôležité. Ja sa to ešte stále učím. Keď vás niekto požiada o pomoc a vy nad tým začnete rozmýšľať a potom poviete áno len preto, že vlastne nejako kalkulujete, že čo z toho budete mať, alebo lebo sa to patrí, alebo čo povedia ľudia, ak to neurobím. Odsúvate sa jednak a po druhé ukazujete ako keby tomu človeku, že ste zneužívateľný veľmi ľahko. Pokiaľ vás niekto požiada o pomoc a vy v sekunde poviete, áno, jasné, nemám problém, je to super. V podstate sa vám tieto situácie budú opakovať dovtedy, kým ich neprelomíte a nezmeníte reakciu na tie veci. A z toho celého vyplýva, že v našej diete by sme mali mať v prvom rade seba na prvom mieste, od toho sa všetko odvíja. Ten zdravý životný štýl buď chcem, alebo nechcem. A nič medzi tým nie je. Na všetko, čo som tu povedal, nájdete určite milión pádnych argumentov, dôvodov a výhovoriek, prečo sa to zrovna vám nedá. Každý si k tomu musí prísť sám. Budem zlá, tučné ženy si dokážu nájsť nepriestrelné argumenty, prečo nie, a pritom tvrdia, že by veľmi, veľmi chceli. Nie, v skutočnosti nechcú. Veľakrát sa proste boja, alebo zároveň sa cítia hrozne, nenávidia ten svoj život a chceli by iný, ale hneď. Proste nechcú to medzi tým, lebo tam vidia len utrpenie. A práve toto, čo my sme si tu teraz povedali, je cesta bez utrpenia. Nie je to niečo dočasné, je to výsada ľudí, ktorí sa rozhodnú, že oni
majú ten život vo vlastných rukách. Neovláda ich jedlo, neovláda ich lenivosť, dokážu si to užívať, lebo to je užívanie toho života. Tým, že to nie je dočasné, práve to musí byť udržateľné pre nás, musí to byť pre nás reálne a musí nás to baviť. Celé je to iba o vytváraní si návykov a preto je veľmi, veľmi dôležité ísť na to postupne a naozaj začať jednou, dvomi vecami z toho, čo sme si tu povedali. Potrebujeme udržateľný systém, ktorý nemusí mať názov, ale prinesie nám výsledky. V žiadnom prípade sa s nikým neporovnávam. Porovnávanie je cesta k priemernosti a absolútny búrač sebavedomia. Nejde o čísla na váhe, ani na kuchynskej, ani na tej hmotnostnej. Nejde o čísla na oblečení, nejde o zabehnuté kilometre, nejde o zdvihnuté váhy na činkách a v žiadnom prípade nejde o kalórie. Na začiatku určite ide, lenže to nemá byť to podstatné toho celého. To, o čo skutočne ide, je práve tá udržateľnosť. Pretože tá váha stále pôjde hore alebo dole. Lenže tou konzistentnosťou, trpezlivosťou, udržateľnosťou a pravidelnosťou vy zistíte, že tá váha cez rok možno, že ide takto, ale v priebehu 5 rokov, pretože nám ide o dlhodobý čas, zistíte, že vy ste dali dole veľmi veľa. Nebudem hovoriť koľko, lebo každý to má inak. A možno, že nedáte dole, nič. Len sa zmeníte, len sa zmení kompozícia vášho tela, pomer tuku a svalov. Energia a vitalita sú omnoho viacej ako štíhlosť a naša hmotnosť. To, či ste vitálne, zistíte podľa toho, či máte dostatok energie, či dobre spíte, či nemáte žiadne výkyvy nálad. A na základe tohto viete zistiť, či ste na správnej ceste. Zaujíma ma, ktoré z týchto faktorov alebo princípov vás zaujali, ktoré vám dávajú zmysel, prípadne ktoré ste začali aplikovať vy do vášho života. Napíšte mi do komentára. Samozrejme, ak si nechcete nechať ujsť ďalšie tipy, rady, inšpirácie a práve tieto vlogy, tak určite dajte like, dajte odber, nezabudnite to s kamoškami prezdieľať. A pridajte sa k nám aj na Facebooku Mizu Lifestyle pre ženy, rady, tipy, inšpirácie. To je podporná skupina, kde každý týždeň prebieha live vysielanie na veľmi zaujímavé takéto podobné témičky. Teším sa, že ste vydržali až doteraz. Držím vám palce, pokiaľ sa rozhodnete urobiť niečo z tohto, čo sme si tu vymenovali. Budem rada, ak mi napíšete vašu skúsenosť. Ďakujem vám za pozornosť a my sa s vami lúčime. Ahojte. Pozdrav. Diapa.